Tak nachádzame sa v areáli bývalej liečebne na Borovej hore. Takže to trošku prejdeme. Tak. Radioaktívne jazierko. Po včerajšej búrke je to tu všetko pekne mokré. Chodník okolo areálu. Plot vlastne za plotom je arboretum Borová hora. Tam sa zoberieme na jeseň, keď sa bude uzatvárať sezóna. Prejdeme si to dookola, pozrieme aj do budov. Ako tu stave. Tento raz by mal byť obraz už o niečo lepšie ako na Pustý hrad. No a v sobotu ešte raz pripomínam, že bude výstup na Pustý hrad národný. O 10. začiatok pred starou radnicou. Ideme si to do okola. Jedna z budov, v akom stave je. No. Musí sa uznať, že priaznivci Borovej hory sa starajú o areál. Nebyť ich, tak by to nebolo také, ako to je. Rozhodne nie. No, pekne. Pekne mokro. Dajme si pekne jazierko. Super, vzduch je tu fantastický po včerajšom daždi. Tu máme, tu sa také vyplnila minerálna voda. Pekne. To pekne zachovalé, keď snívočené, ale zachovalé.
chodiť. Či nie. Teraz si počkaj. Išlo tie infotabule trošku zlepšiť, ale... No a pozrieme sa tá šlinku do budov, do budovy. Opatrenie však. Zničené. Areál je už v rukách mesta Zvolen po podpise už pár rokov, čo je dobré, len treba vymyslieť, ako s ním správne naložiť a samozrejme peniaze. Ideme na ďalšie poschodie, dáme si trošku vyhliadku o tom vrchu. Tak, pekne, z posledného okna je pekne vidieť areál. A plen opatrne, pekne, vlastne tu, kto? No, pekne, vlastne tu býva stage, keď sa koní podujatie od Zloborovej hory. Kultúrnym programom. Je pekne. A býva tu vždycky pekne živo, parádne. Tak. Ešte si pozrieme druhú stranu. Žinku. Do prírody. A tu je to. Čiže ako vidíte, znemočené. Tak, to krás. Ešte pozrieme aj z vedľajšieho. Hej. Tak to. Rozumiem niečo. Tak. Prejdeme do jednej špeciálnej miestnosti, kde sa, ktorá je taká dosť fotogenická, chodia sa tu fotiť ľudia. Uvidíme. Tak, a sme tu. To je vstupná hala, alebo sa to dá. Máme tu nové grafity. Pekne. Chodia si pravidelne to premalovať. Alebo presprejovať. No. Tak. Keď sa napršalo trošku dovnútra. Je to vstupná hala. Schodisko. Tak, a teraz asi trošku druhú časť teraz. Samozrejme, tak toto je tá časť, ktorá už som ukazoval z vrchu. Tá je rozpadnutá. S ňou nebudeme chodiť.
nám budú priečelie. Svetlo nám pekne, sa nám pekne láme. Je ráno. Časné. Tak. Ešte troštičku prejdeme. Tak. Môžeme sa prejsť aj touto budovou, ktorá je taktiež označená sprejermi. Ešte jeden mladský skvost vám potom ukážem, ktorý je fakt, že pekný. Že aj plot by zišiel renováciu robiť. Potom príde, no ešte vám ukážem. Jeden architektonický. Dobre, ešte jedenkrát pohľad na jazierko a môžeme pustiť areál. Tam máme veveričku, pekne, ktorá sa prišla pozrieť, čo sa to tu deje, kde je. Á, tam je hore na strome, pekne, pozrieme si ju, prišla sa na nás pozrieť, no tam je veverička, dúfam, že ju vidíte. A ona sa pozerá pekne, no. Aj nie. Tak, no. Tak. A môžeme ísť.